Tomek Vyklahol a potom aj Harin Dolanej Lau. Teraz dostane vo svete hudby priestor aj domáca produkcia, už o chvíľočku duet Katky Knechtovej a Adama Ďuricu, Taký sme. Inak klip k pesničke sa nakrúcal na zámku Šimak v Pezinku, odkiaľ sme vysielali na Štúbridene spoločný koncert Slovenského a Českého rozhlasu a kde nás aj v 2024 čakajú zaujímavé vystúpenia viacerých výborných umelcov. Spomeniem, že na Šimaku budú koncertovať King Wild, Matt Binkov, Kenny Thomas a mnoho ďalších českých aj slovenských umelcov a už v januári budete mať možnosť na viacero z nich získať aj vstupenky v našom vysielaní. Tak nám určite zachovajte priazeň a počúvajte. No a teraz môžete počúvať už sľúbený slovenský duet.